Ahojte a dneska sa pozrieme, aké energie sú tu, čo sa tu bude všetko diať. Nakneme sa na to, čo sa tu bude zbierať. Toľka pohárov, zaujímavé, no je blázon. Toľka pohárov blázon, pekných. Niekto si predstavuje tu také marnotratné užívanie života, ako keby v niečom takom chudobnom, bohatom, nevie, kam sa má obrátiť, na ktorý svet, no, miernosť. A je to také, ako keby niekto stratil už vieru, sám zo seba bojovať. Áno, to je také, kto sme boli zranení, kto sme boli ublížení. Máme to trojka minci. Niekto myslí na rodinu, na zabezpečenie. Bože, čo ja mám robiť, ako ich mám zabezpečiť, hej. Niekto má tu veľkú starosť o rodinu, ale tá rodina je chránená. Pozerám, osmička mečov. Tu s niečím bojujeme, s čím to bojujeme, dovyložíme si, s čím to tu bojujeme. Pozrieme sa, tieto dve karty mi vypadli. Cisárovna. Ženy sú na rozcestí. Minulo to boli muži, ale teraz sú ženy. Ženy sú také, nevedia kam. Ženy sú tu na rozcestí, nevedia, čo majú robiť. Nevedia, kam sa pohnúť. Aha. Vidíme, že im to niečo nedopadlo tak podľa svojich predstav. To znamená, že na nejakého princa tu čakali, ale je tu koniec. Je tu koniec, dámy. Tak preto viac menej ženy takto reagujú. To sme sa pozrieť ďalej, čo tam tie ženy vymyslia ďalej. Čo tam je? Aha, spravedlnosť. Mečový rytier. Spravedlnosť, mečový rytier. Tá rodina sa rozhodujú, či naozaj, teda, je to dvojka mincí. Chcú tvoriť tú rodinu, takže ženy, ako ste sa rozhodli? Tam to bude zaujímavé veľmi. Tak, do boja. Ženy idú do boja a budú bojovať o svoju lásku. Nezdávajú to, ale pozor, je tam ešte niekto tretí, kto vám chce škodiť, áno? Ale už prichádza ten princ a berie si vás so sebou. Ale budú tam prekážky, milé dámy. Otvoríme sa to v ďalšom balíku a v ďalšom videu, ako to skončí. Čaute.